Čaute, tu je Lily a vítajte u ďalšieho videa, čo je za Snapchat s fanúškami, druhý diel. Zase ideme pozrieť snapy, ktoré ste poslali, lebo ich zase prišlo dosť, tak som si povedala, že natočíme aj druhý diel, pretože ich je veľa a nebudeme to odkladať, aby nám to zase nezľúbilo, takže ideme sa pustiť do toho. Jakú písničku teď najvíc posloucháš? Teraz nás poslúcham Siu, čo je ten Cheap Thrills. To sa mi tak celkom teraz najviac páči. Taký je tvoj obľúbený filtr na Snapchatu PS Sinej. Tak z mojich filtrov sú najobľúbenejší určitý ten psík, ale aj iné sú dobré, ale ten psík je proste best. A ďakujem. Čo najradšej deláš v lete? Tak, ja najradšej v lete oddychujem, alebo chodím aj rada veľmi na kúpaliská. Bavíte natáčať? Tak, baví ma to celkom dosť. A samozrejme mám aj veľa inšpirácií, geocaching alebo Pokémon Go. Tak, už som si spomenula, čo je ten geocaching, ale aj tak stále mám rada ten Pokémon Go viac. Tak, ako je to dobrá hra, ten Pokémon Go, aj keď má svoje chyby, lebo to každá hra má nejaké svoje chyby, ale a ešte ich aj opravujú, snažia sa ich samozrejme zlepšiť. Ďakujem za tento snap. Dobrú noc, aj keď je teraz po obede, ale dobrú noc. Dobré ráno. No dobré ráno aj tebe. Jak sa máš? No tak momentálne sa mám dobre, len mi je hrozne teplo. Dokážeš? Asi nie. Máš rada donut? Samozrejme, a veľmi by som chcela donut, čo teraz samozrejme letia tie na kúpanie tie plávajúce kolesa, tie veľké. Tak tie by som si určite rada kúpila. Ten živé video plus. No tak jasne, že som to otvorila. Aj keď si sa mohla niečo spýtať, ale nevadí. Kapka osviežení. Mňam, teraz som na to dostala chuť. Prasiatko. Ďalší drink. Samé drinky posielajú. To mi robia na schvál. Co ti dovedlo natáčať na YouTube? Tak, mňa dovedlo natáčanie, že som videla nejakých iných youtuberov, ktorí vlastne boli dobrí, sa mi to hrozne páčilo. Dobré ráno. Dobre, aj tebe. Zdravím ma. Ani ja nemám rada semafory. Ako sa má? Snažím sa hovoriť slovensky. No, mám sa dobre, ako som spomínala, je mi len teplo. A ty až to si so slovenčinou? Tí dveře sa sami otevřeli, sem si 100% istá, že sa mi zavřela. Duchovia existujú. Prečo si ma nedala do videa? Obie dve svetovany. A vlastne, ak som tam už v minulom videu spomínala, tak vlastne dačo sa tam pokazilo, tie snapy zmizli, takže preto sa to tak bohužiaľ stalo. Ale nevadí, tak už ste teraz vo videu v druhej časti, takže sa majte a pozdravujem vás. Ahoj, môžem sa prosím opýtať, kde bývaš? Bývam v Košiciach. Aký make-up odporúčaš? Tak, ja odporúčam určite Essence. To by si dal? Mňam, to som nemala. To kde si zohnal, to jaké dobré. Lace, to chcem. Povedzte mi, napíšte do komentu, kde to zohnám, lebo toto musím mať, to je špeciálne. Sypa na toto, jaké dobré musím. No ty si ma zaskočil teda, ďakujem. Tak toto bolo dneska z nášho videa všetko. Ďakujem vám všetkým pekne za snapy, boli krásne, pekné. Ak sa vám to video páčilo, tak dajte like, ak nie, tak dajte koment. A ak sa vám páči aj môj channel a moja tvorba, tak určite sa prihláste na odber. V popise videa bude môj Snapchat, Instagram, Ask, Facebook a tak ďalej, všetky moje sociálne siete, kde som. A tak sa vidíme u ďalšieho videa a bú!